Ako prvého by som rada pozvala na stage Pavla Koprdu. Pavol je dátový analytik a občiansky aktivista, venuje sa téme mobility v mestách, má však aj osobné skúsenosti s tým, ako kvalitná infraštruktúra v Trnave pomohla mobilite jeho sestry, ktorá je celý život na invalidnom vozíku a ktorej v mobilite asistuje rodina. Pavol nám dnes priblíži, ako môžu cyklotrasy a nákladné bicykle pomôcť osobe na invalidnom vozíku. Nech sa páči, máme tu Pavla. Dobrý deň z mojej strany. Ja teda žijem v Trnave a žijem v Trnave bez auta s 2 deťmi, ale nebudem dnes rozprávať o sebe, budem rozprávať o svojej sestre, ktorú považujem za jednoho z možno aj najzraniteľnejších účastníkov dopravy, pretože ona je teda, má od narodenia detskú mozgovú obrnu a je úplne imobilná, že nedokáže ani sedieť, musí mať špeciálny invalidný vozík, nevidí, v princípe jediný zásadný pohyb je, ktorý vie robiť je nejak trocha rukami, ani nevníma akoby veľmi, že čo sa okolo nej deje. Takže je, teda je v takejto životnej situácii a skúsim približiť ten nejaký pohľad, že ako jej narodenie a potom akože aj jej žitie nám zmenilo akoby rodine fungovanie, že ako sme sa akoby stali zrazu nejakou takou, že čo všetko sa pre nás akoby zatvorilo, že kam všade sme akoby nemohli chodiť práve kvôli zlej infraštruktúre, zlej verejnej doprave, zlým mnohým veciam, o ktorých budem rozprávať. A dostanem sa aj k tomu pozitívnemu, že ako cargo bike, ktorý sme teda si minulý rok zabezpečili, významným spôsobom zlepšil jej možnosti v rámci Trnavy. Už tu bolo o Trnave veľa rozprávané, o tom, že ako v Trnave v posledných rokoch prechádza takou nejakou premenou. Že Trnava je skvelé mesto na bicyklovanie, aj preto, že je teda úplne rovinatá, je pomerne malá a je akože teplota je tu úplne normálna počas celého roka, že celý rok sa tu akoby dá veľmi fajn bicyklovať. Ale pred pár rokmi tu nebol úplne priestor na to, aby sa bicyklovať dalo, že takmer tu neexistovali cyklotrasy. To sa mení hlavne teda v posledných 10 rokoch. A vďaka týmto zmenám je to teraz tak, že sa tu bicyklovať dá sa tu bicyklovať aj s deťmi, dá sa tu využívať rôzne typy vozíkov a podobne. A ja som sa vlastne asi pred 2 rokmi rozprával s mojou maminou, ktorá má teraz 60 rokov a ona sa vlastne o tú sestru akoby celý život stará, že akoby je celých tých 20 rokov, ktorých teda sestra má, s ňou doma a rieši rôzne situácie, ako sa niekam prepraviť. Taký zaujímavý údaj z plánu udržateľnej mobility v Trnave je napríklad, že len jeden zo všetkých prímestských autobusov v Trnavskom samosprávnom kraji je bezbariérový. To je údaj z roku 2020. Odtedy sa nejaké nové autobusy nakupovali, ani tie sa nezvládli nakúpiť všetky bezbariérové, ale teda, že keď sa bavíme o nejakej prímestskej doprave, tak nejedno, že aj keby mi kraj platil za to, že poď týmto autobusom s tou sestrou, tak nepôjdem, lebo ona tam nenastúpi. Že často aj tá dopravná chudoba nie je úplne o tom, alebo tá dostupnosť nie je úplne o tom, že nutne o peniazoch, ale niekedy to je o tom, že sa to proste nedá. Vlaková doprava na Slovensku bola taká, že ak sme akoby chceli ísť vlakom niekde, tak deň dopredu bolo treba zavolať na tú vlakovú, na železnice, že či akoby funguje tam nástupná plošina, ak tam vôbec nejaká bola. A potom sme sa mohli nejak tak spoľahnúť na to, že stanica, na ktorej budeme vystúpať, bude dostatočne bezbariérová a ak sa nám náhodou na tej stanici už aj podarí vystúpiť, že okolie tej stanice bude dostatočne bezbariérové na to, aby sme akože tadiaľ zvládli prejsť. Lebo akože ten presun bol úplne náročný a teda nejaká predstava, že moja mama pôjde niekam so sestrou
akoukoľvek verejnou dopravou, okrem teda v rámci Trnavy, kde tie autobusy sú bezbariérové, tak je úplne nepredstaviteľná, pretože akoby prechádzame hrozne veľa problémami v celom tomto. Samozrejme, nejak sa to postupne zlepšuje. A ja som sa asi pred 2 rokmi s maminou rozprával, že kedy išla naposledy autom po Trnave so sestrou. My sme si teda kúpili potom aj nejaké také auto, kde sa dá nastúpiť lepšie s tým vozíkom. A mamina mi povedala, že v princípe po Trnave za posledný rok nešla ani raz autom so sestrou. Že zase ten dôvod je ten, že najťažšia časť na celej tej preprave bolo dostať sestru do toho auta, lebo to je akoby 45 kg alebo 50 kg mŕtvej váhy. Moja mama má teraz 60 rokov. Ona si síce na 60-ku zabehla polmaratón a teda je vo veľmi dobrej fyzickej kondícii, že ja ich môžem závidieť. Ale že aj tak naložiť tú sestru do auta bolo akože extrémne komplikované, že ona akoby zvládne zdvihnúť, len akože dať ju do toho auta sama a potom sama tam dá ten invalidný vozík, že je to ako keby veľmi na hrane. A preto pre ňu je najjednoduchšie sa po Trnave pohybovať peši. Čo samozrejme znamená, že keď sa potrebuje dostať na nejaké cvičenie s tou sestrou, ktoré je napríklad vzdialené, neviem, 2-3 kilometre, tak a na tom cvičení sestra má byť, neviem, 1,5 hodiny, tak to vyzerá tak, že ona ide 45 minút na nejaké miesto, potom tam akože 1,5 hodiny čaká, keď akoby nemá čo robiť a potom ju zase zoberie naspäť tou cestou tých 45 minút. Je to najefektívnejší spôsob dopravy, aký vedela spraviť. Dála by sa ešte polemizovať o tom, že môže využiť nejak MHD v Trnave, ale to bude akože všetko. A to je teda akože v rámci Trnavy. Napriek tomu, že preto sa ona pohybovala všade v princípe pešo. A hej, no a tak ja som sa s ňou o tomto rozprával, začal som o tom uvažovať, že dobre, že ona tam ako keby ide pomerne dlho, potom tam musí pomerne dlho čakať a medzi tým by akoby ona mohla robiť úplne iné veci, keby sa ten interval, že ako dlho trvá tá cesta, podarilo skrátiť. Tak ma napadlo, že nejako by sa to možno dalo riešiť nejakým bicyklom, ale to zase nie je úplne jednoduché, že oni už jazdili predtým po Trnave s takým, že mali nejaký, aj s otcom teda mali nejaký vozík za bicykel, tiež tak nejak akože špeciálne upravený, ale to tiež neriešil ten problém, pretože ona sa akoby vedela s tým bicyklom niekde odviesť, aj s tým vozíkom, lenže potom ďalej čo, že ten vozík akoby už nevedel ísť ďalej, lebo to bol špeciálne vozík za bicykel, že už akoby keď by potreboval ísť niekam ďalej do obchodu alebo na nejaké cvičenie alebo niečo podobné, tak to už akoby bolo neriešiteľné. Takže vedeli sa s ňou ísť pobicyklovať niekde na nejakú zmrzku možno a tak ďalej, ale tam to akoby končilo. Že tá praktická využiteľnosť v dennom živote úplne neexistovala. No a tak som teda hľadal, bavil som sa s kamarátmi, ktorí teda akože tomu rozumejú oveľa lepšie ako ja. A našli sme takéto nejaké riešenie v Holandsku. To je nejaký Van Ram bicykel, taký, že tam akoby priamo človek nájde s invalidným vozíkom. A teda keď teda mama mala 60-ku a sestra 20-ku, tak som si povedal, že síce to nemám ako vyskúšať, že či to bude alebo nebude fungovať, ale akože nič lepšie som zatiaľ teda nenašiel. Najbližší showroom bol niekde v Nemecku, niekde úplne ďaleko, že to bolo úplne nepredstaviteľné tam akože so sestrou ísť a tak som si teda, akože s bratom som sa o tom porozprával, s maminou, boli voči tomu takí akože trochu skeptickí, ale povedali sme si, že tak teda dobre, však akože pri najhoršom to vrátime alebo nejak to predáme ďalej, že akože však čo už. A tak sme to teda si zabezpečili. Mám tu aj také krátke video, dúfam, že sa podarí ho spustiť. Iba veľmi krátke. Toto už je moja sestra teda s maminou v rámci Trnavy, kde teda prechádzajú. Ten bicykel má zatiaľ, myslím, že 4 alebo 5, nemá ho od júna minulého roku. Nám ešte minulý rok prerábali ulicu, ktorá bola aj spomínaná, myslím, že v jedných z prezentácií, že bola akoby rozbitá celá ulica, takže bolo trochu komplikovanejšie ho z začiatku používať. Ale teda už teraz má na ňom najazdených asi 240 km, čo v princípe znamená to, že ona keď doteraz sa pohybovala
po Trnave rýchlosťou, neviem, 4 km za hodinu, tak teraz je tá rýchlosť asi štvornásobná, takže si predstavím na tom konkrétnom prípade, že ide na to cvičenie, ktoré je vzdialené 45 minút pešo, to sú nejaké 3 km, tak teraz dovtedy to vyzeralo tak, že 45 minút išla tam, potom tam hodinu a pol musela čakať, lebo ísť tam a späť sa jej neoplatí, lebo to by akože zabrala celý ten čas. A potom zase 45 minút naspäť, tak celý tento blok jej zabral akoby 3 hodiny na to, aby ona bola schopná zabezpečiť to cvičenie pre tú sestru. Teraz je to tak, že tam príde na bicykli za 5 minút, nechá tam sestru, vráti sa, môže ísť na nákup, môže čokoľvek a zase potom ide naspäť po ňu. Že akoby takýto dennodenné využitie v rámci Trnavy. A na to, aby niečo takéto bolo možné, tak tá infraštruktúra musí byť naozaj kvalitná. Že v Trnave je veľmi dobrá, sú ešte určite mnohé priestory na zlepšenie, na to, aby sa s týmto dalo jazdiť po Trnave, ale teda aktuálne to je akoby vo veľmi dobrom stave, že sa to dá využívať a na to, aby niečo takéto vôbec mohlo existovať, tak musí existovať tá kvalitná infraštruktúra, že bez toho to nejde. A ľudia ako moja sestra Martinka sa nachádzajú všade po Slovensku. Že asi ich nebude úplne veľa, ale sú to podľa mňa extrémne náročné prípady. Minulý rok možno si spomeniete, tí, že ste zo Slovenska, zarezonoval taký nejaký prípad nejakej mamičky s dieťaťom s detskou mozgovou obrnou, čo je presne teda diagnóza, ktorú má aj moja sestra. Že spáchala sebevraždu aj spolu s tým dieťaťom, lebo naozaj je to v tých mestách a mnohých obciach na Slovensku tak, že ako náhle sa dostanete do takejto situácie, tak nie sú problém možno ani peniaze, u niekoho aj to, ale že zrazu ste akoby zamknutí v tom vašom mieste a neviete sa dostať takmer nikde. Prímestská doprava úplne bariérová, vlaková doprava, musíte sa zavolať dopredu, zistiť, že či sa dá vystúpiť tam. Napríklad išli na nejakú chatu, ktorá o sebe deklarovala, že bezbariérová, druhé dvere, akoby tá zárubňa bola nedostatočne široká na to, aby cez to prešiel invalidný vozík a zrazu celá tá dovolenka sa zmenila na to, že my sme akoby vedeli s tou invalidným vozíkom vojsť do chaty a tam to skončilo. Takže celá tá akož dovolenka bola komplikovanejšia. Takže toto je situácia, v akej sa na Slovensku nachádzame a preto ja sa teda akože tak vo voľnom čase venujem nejakým dátam ohľadom dopravy, sledujem tie veci a snažím sa akoby na to pozerať, že ako by sa tie veci mohli zlepšiť. A moje také nejaké 4 uvedomenia, ktoré by som s vami rád na záver tejto prezentácie pozdielal, sú tieto, že pri plánovaní infraštruktúry myslíme na seniorov, detí, ako aj na rôzne typy takýchto vozíkov. Že mne sa často stane, že idem po nejakej cyklotrase alebo aj cyklochodníku, kde zrazu tam je nejaká tyčka alebo nejaká zábrana, aby tady nešli autá, aby tady neviem čo. Ale to okrem toho znamená aj, že tady neprejde takýto vozík. Alebo že tady neprejde nielen takýto vozík, ale neprejde ani bicykel s vozíkom na deti a podobne. A to je podľa mňa akože obrovská škoda, lebo v skutočnosti to potom znamená to, že tú cyklotrasu nevie použiť. Verejný priestor sa mení postupne a vždy sa ho snažíme posunúť najviac tak, ako sa len dá. Často vidíme nejaké rekonštrukcie ulic, spomeniem napríklad Račiansku, myslím, že Račianska sa volá v Bratislave, kde teda akože veľmi chválime tým, že sme tam dali tichý asfalt a teraz je to neviem aké úžasné. V skutočnosti sa tá ulica najbližších veľa rokov nebude rekonštruovať, lebo proste také sú finančné možnosti na Slovensku, že proste keď sa niečo zrekonštruuje, tak zase sa k tomu vrátime o nejakých 10, 15, 20 rokov. Takže si to treba uvedomiť, že v momente, ako sa čokoľvek rekonštruuje, tak sa je podľa mňa veľmi dôležité to posunúť tak ďaleko, ako to len ide v tom momente. Pretože sa to akoby už na veľmi dlhý čas dopredu zafixuje. Že keď som spomínal ten nákup autobusov Trnavského samosprávneho kraja, som ospravedlňujem za túto kritiku a podľa mňa to je fér povedať, že v momente, keď mám jeden bezbariérový autobus a nakupujem nové, tak nebudem nakupovať
polovicu bariérových a polovicu bezbariérových, nakúpim všetky bezbariérové, lebo tieto zafixovaný stav na najbližších 10 rokov. Zopár metrov neexistujúcej cyklotrasy zlého prechodu zábran vie úplne znemožniť nejakú cestu. To som už vlastne spomenul, že keď niekde bude nejaká zábrana a ja po nej s tým vozíkom proste neprejdem, tak nepôjdem celú tú cestu. A akokoľvek nepopulárne to bude znieť, teda v tejto miestnosti asi nie, takže tie zmeny sa nedajú robiť bez toho, aby sme neobmedzili iné formy dopravy, že vždy tam bude ten backlash, vždy tam bude nejaká nepopularita, vždy to bude ťažké politické rozhodnutie, ale treba to spraviť. Je to kvôli tým najzraniteľnejším účastníkom dopravy a myslím si, že ľudia v akejkoľvek životnej situácii by mali byť na prvom mieste. Takže toľko za mňa, ďakujem. Ešte jednu vec som chcel doplniť, že kto by si chcel aj ten bicykel pozrieť, či už teraz, alebo niekedy na budúce, tak teraz je tu dole na nádvorí. A keď by si ho niekto chcel pozrieť niekedy v budúcnosti, tak sa mi stačí nejak ozvať. A nie je tu síce kontakt na mňa, ale to nejako doriešime. Perfektne. Máme priestor aj na jednu otázku z publika. Ak máte niekto otázku, môžete ruku hore. Tam vidím ruku. Ja skôr ako otázku, skôr pripomienku k tým bezbariérovým autobusom. Spomínali ste, aj keď nebol som úplne na začiatku, ale teda pochopil som z toho kontextu, že o čo išlo. My sme sa v rámci prípravy vyhlášky k zákonu o verejnej osobnej doprave snažili presadiť to, aby vlastne autobusy aj v mestskej a regionálnej doprave boli bezbariérové do určitej miery. V rámci mestskej sa nám to podarilo, tam všetky nové autobusy musia byť 100% bezbariérové. V rámci regionálnej dopravy sme chceli, aby 50% autobusov bolo bezbariérových, ale stretli sme sa s takou nevolou niektorých krajov, ktoré vlastne ani sme nechápali prečo. Začali argumentovať, že ľudia to nechcú, že to pre nich je v podstate problematické. A teda jedným z nich bol aj ten Trnavský kraj, a druhý bol Žilinský, že teda problém je s jazdou v horskom prostredí, takže aj keď sme to chceli nejak nastaviť, že aspoň tá polovica aby bola, lebo tých 100% už sa možno stretalo aj s väčšími finančnými nákladmi, tak sa nám to nepodarilo a teda dosiahli sme len tých 30, takže len taká pripomienka. Chcete reagovať? Ja len, že počul som o tejto výhláške a mne to od tých krajov príde extrémne alibistické a podľa mňa hlúpe, že to nie je len o vozíčkaroch, je to, ja som teraz aj na otcovskej dovolenke, že ísť napríklad mamička s 2 deťmi do bariérového autobusu je podľa mňa bez šance. Akože jedno dieťa v kočíku a druhé mimo kočíka. To ešte nehovorím o tom, že zistiť vôbec, že ktorý autobus je bezbariérový, ktorý ide, to je akože... No, ja som sa k tomu ešte úplne nedopátral, že niečo sa dá zistiť na portáli, kde je verejná doprava, ale to nie úplne to sedí. A no, takže podľa mňa to je akože prístup, že áno, rozumiem, že niekde nie sú potom bezbariérové zastávky a tak ďalej. To je súvisí s tým bodom, čo som spomínal, že každá zmena, ktorá sa robí, sa má podľa mňa robiť tak, aby akože aby sa tie veci posúvali čo najďalej. Že áno, bude síce teraz jazdiť bezbariérový autobus pri zastávkach, ktoré sú bariérové, ale že to je taký začarovaný kruh a niekde akoby z neho treba výjsť. Potvrdzujem túto skúsenosť. Tiež mám 2 deti, medzi ktorými sú 2 roky a teda nedalo sa nastúpiť do autobusov väčšinou v tomto mode. A ešte len jedna krátka info. Ten nákladný vozík ste si teda iba z vlastných rodinných súkromných zdrojov financovali, hej? Alebo bol tam nejaký príspevok z verejných? Jediné, čo je, že sa na to neplatí DPH 20%, ale 10%, lebo to je zdravotnícka pomocka. Po novom konsolidačnom balíčku už len 5%, ale teda ináč to bolo kupované zo súkromných zdrojov. A koľko to stálo zhruba, ak si pamätáte? Asi 8,5 tisíc alebo 9 000 eur aj s dopravou. Tak tuto máme, čo ešte treba riešiť na strane štátu, hovorím si. Toto bol Pavol Koprda, ďakujeme veľmi pekne.